flying, so close to where we belong. Now we're trying to go somewhere new. And I try to crack this iceberg open till it shatters through the ocean. I wanna make shockwaves, I wanna make shockwaves with you. Gonna move the ocean current till the waves flood what's been burning. I wanna make shockwaves, I wanna make shockwaves with you. And I know I'm only getting higher till it feels like I can walk through fire. Ďalšia pekná rybička, jalec hlavatý, kamaráde, čau. Všetky ryby vyťahujem spod beráka, dám si ich na podložku a tak ich naspäť pekne dolu brehom pustím spod berákom, nič sa nemôže stať, sú v poriadku a počkajú si aj na vás. Tak čaute, čaute, z minulého dielu s Milanom Tichlerom som si zobral 3 rady na záver. A to nesedím doma, hľadám tie ryby a som kreatívny na strách. Nachádzam sa na kanáli, pri takom prepade je tu hlbšia voda a tie ryby sa tu vyskytuje, čo nasvedčujú moje ulovky. Chytil som ostrieža, krásnu plotičku, krásne alce a nádherné nosále. Nie sú to obrovské ryby, avšak 18. decembra mám z toho obrovskú radosť. Pre dnešný lov som si zvolil 3-metrový prúd, Deluxe Feeder. Krásny, ľahký, jemný prútik, perfektne sa s ním chytá, zaberí na ňom, nádherne vidno. Kmeňový vlasec, 22. Ryby brali strašne dneska nejak opatrne, musel som zmenšiť háčik a zjemniť vlasec. Montáž, ktorú chytám, je úplne jednoduché 30-gramové krmítko, ktoré sa posúva na takomto krátkom úseku na väzec 18 mm fluorokarbonu a malý háčik, peletka a kosňaky. Tentokrát používam Metodmix Bytec Krill Tuna. Je strašne slaný a napriek tomu, že není tmavý, perfektne v tej vode pracuje, mení tam to pH a tá ryba na to skvele reaguje. V začiatku som musel čakať dlhšie na zabery a čím viacej som to tam nahadzoval, tým viacej proste tie zábery častejšie a rýchlejšie prichádzali. Dokonca na hladine sa tvorí húf malých rybiek. Dal som do krmiva aj toastový chlieb. Ale jak to stúpa k tej hladine, tak proste tá voda vrie. Ha? Ha? Normálne je to adrenalín. Tá voda vrie a proste tie rybky sa tam zdržiavajú v veľkom množstve a normálne čakajú, kedy to tam zase nahodím. Čo je sranda, že na kosné červy tá ryba mi robila len také nepatrné jemné zábery. A potom, ako som tam pridal soft peletku od firmy Bytec, takisto Krill Tuna, tie zábery začali byť razantné a začal som ťahať tých ryb viacej. Z pohľadu kaprára som na tie peletky sa vždycky krivo pozeral, že kto to tam preboha môže na ten háčik napichnúť. A teraz vidím, že ono to naozaj funguje. Nie sú to žiadne obry, ale fakt zabáva super, na pár hodín si vybehnem a úplne luxus. Jedna báseň, krásny nosál z kanála. Ty vole, to je neskutočná ryba. Bože, ty vyzeráš. Poďme po ďalšieho. Ideme asi uloviť ešte nejaké krásne rybky, zbaliť sa. A tak sa mi zatiaľ majte. Nazdar. A na rozlúčku prišiel tento krásny jalec hlavatý bojovník. Spiera sa aj v mojich rukách.
Ja ti ďakujem, kanál, za týchto pár krásne strávených hodín. Ahojte.